Welcome guys do nového videa a dneska tu máme hru znova z Robloxu a táto hra sa volá Find the Flags, alebo že musíme hľadať vlajky, hej. Tam vidím hneď prvú. A keďže ja docela dosť vlajok poznám z celého sveta, napríklad 50, tak prečo by som si nemal zahrať túto hru? Aha, Filipíny. To sú Filipíny. OK. Španielsko. Nedávajte mi to Španielsko. To je jedna z mojich najobľúbenejších zemí inak. Španielsko. Tu sme teraz toto. Pred pyramídou a vidím tu Norsko. Tu by nebude v pyramíde Egypta, lebo to by sa najviac hodilo. Kamo. No jasné, že tam je. Ak sa Dobre, budeme sa robiť, že toto sa nikdy... Nechcem Gravity Coil. OK, guys, budeme sa robiť, že toto sa nikdy nedialo, hej? No jasne, že je to Egypt. Guys, akože... On je rare. Super. Norsko už máme. V tomto videu sa pokúsim dať aspoň tak 50. Bude to Monako alebo Indonézia? Indonézia. Nakoniec. A to je furt. OK. Tam je Kanada. A toto je tu čo presne? Jemen. To som už niekedy očul, ale nevybavujem si, že by mal takúto vlajku, ale Kanadu to pozná viacej než polovica sveta, tento štát. Teda dúfam. Viac než polovica ľudí pozná Kanadu na celom tomto svete, tak. A máme tu nič iné než Turecko. Kebab zemu. Proste najviac kebabovú zem na svete. Hej. Jemne. Južná Korea. Come on. Rob sa. Vážne tu nič není? Really, bro? To si zo mňa len robíš srandu. Ani na streche? To mi nehovor, že ani na streche. What? Ale na tejto streche už niečo je a to je... Sýria? Kamo, ja si vždy pamätám Sýriu s 2 hviezdičkami. Neviem, teraz sa mi to mýli proste. Sýria je nejaký štát, vypnem tú hudbu, neviem prečo som ju ani aj vypol vlastne. Zapnem si ju. Bo však čujete hudbu v pozadí, takže nechápem, na čo som to. A už máme 10 z 50, ktoré dneska chceme dať. OK. Saud Arabia. Alebo Saudská Arábia. Wait, what? Jaj. Chopí tam burger. Thajsko. OK. Bro. Som debil. Bro, viem vyskočiť z toho. Hopa. Čo je s tým burgerom? Burger. To mám niekomu akože dať.
Oj, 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 čo to je za vlajku? Haiti. OK. OK, takže ideme ďalej. Guys. Ej, tu je ďalšia zem, ktorú pomaly ani nepoznám. Pumpkin, čo? To je strašiak, ale tu niekde je vlajka, jasne. Tak a v domčeku, ojojoj. To neviem, čo je za vlajku. Ale je to legendárna. Mount Athos. OK. Skačeme dolu. Opa. Co to je? Barcelona, fuj, čo? Guys. No, že by reál. Reál. Daj to z mojej hlavy dole. OK. Wait, what? OK, nebudem sa tomu vyjadrovať. Fínsko. Po dlhej dobe som niečo spoznal. Ja tu z toho debne. Please. Nie, nebudem sprostý. Alebo Francúzsko. Legendária, toto je ten stromček. Lebanon. Kamo, tam vidím Nemecko, ak dobre vidím, ale asi nevidím dobre. Tak to na 100% není Nemecko. Môže to byť aj Kenia, ale vážne teraz som si není istý. Nemám to znova na 5 cm, že by som to videl hneď, Videl som Dánsko. Ak to nebude Dánsko, ale proste videl som vlajku. Ale je to Dánsko. Je. Počkajte, guys. Ideme si nájsť. Počkaj, je to aj, mala by tu byť aj slovenská vlajka. Lebo sú tu, Ona je legend. OK. Takže potom pôjdeme do nejakej jasky. Dobre, ideme hľadať jaskyňu. Tam je jaskyňa. Guys, tam je jaskyňa, teda dúfam. A tam pokúsime sa nájsť zem. Ja pozerám jedného youtubera meno Michsako, hej. A neviem, či to môžu používať aj Slováci, alebo len Češi, či nemôžu povedať to slovo. Ale radšej to nebudem ani ja hovoriť, aj keď si myslím, že to môžeme používať. Dajte mi schválne vedieť dole do komentárov. Ale toto je, poviem to po anglicky, Nigeria. Hej. Tak, môžete si to aj overiť, ale je to Nigeria. Ja vážne neviem, jak sa to číta, ale OK. Dobre. Guys, tu by malo byť niekde toto Slovensko. Hop. Oj.
Kamo, guys, našiel som Slovensko. Guys, ja dostanem taký vysmiech do komentárov. Brazíl. Funguje to tlačítko vlastně aj? Hopa, hopa, hop, hopa. A tam je Brazíl. La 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 la. OK. Guys, máme aj Brazíl. Dobre, kašlem to ja. Germany. Alebo Nemecko. Ahoj. Čo to je ďalej? Švajčiarsko. A čo tu máme ďalej? Na tom ostrove už som bol. Rusko. Áno, je to Rusko. Ja som nezobral Rusko. Konečne. Toto je Irán. Irak. Si to vždy milím. A viem, že Irán vyzerá docela podobne. Maroko. Koľko máme? 27, ak dobre vidím. Áno, 27. A ideme sem a to je Kenia. Guys, ideme. Ideme. OK. Luxembursko. Není to Holandsko. Holandsko je má tmavšiu modrú farbu. A keďže to je vesnička, no tak ideme sem. A tu niečo musí byť. Dobre, guys, toto sa nestalo nikdy, hej. Toto sa nikdy nestalo. Poď. Dobre, hop. Nereagujem. Ja na toto nemám proste reakciu. Hop. Ojojoj. To je čo? Laos. Gruzínsko. Alebo Grúzia. Vážne neviem, jak sa to povie po tomto, po slovensky. Gruzia, nie? Keď tak mi to napíšte dole do komentárov. Lebo viem, jak sa to povie po česky. To je Gruzie. Ale neviem, jak sa to povie toto. A tu je Kuba. Hej, to je Kuba. A tu máme Vietnam. Super. Tu máme Czech Republic alebo Česko. A keď máme aj to Slovensko, tak nesmie chýbať aj Česko. Guys, som rád, že máme tieto dve zeme. Good point. Kde mám ísť? Aha. To je toto. Nech sa to volá. Ja to poznám. Čo chce Santa? Čo mám ísť robiť, kokos? Santa quest going to the point. Choď tam, kde ukážem. Kde ukáže a kam ukázal?
Guys, kam ukázal ten Santa? Belgicko. Do komína? Kašlem to aj so Santou. Santa Quest sa ruší. Neviem, kam mám ísť. Uhni. Santa ma proste neviem, kam ma poslal, takže som debil. OK, takže ideme ďalej. Hľadať. Nech máme čo najskôr. Gibraltar? To by som aj možno poznal, neviem teraz. Keby som videl tú vlajku, ale asi áno. Bra. Kamo, neviem, prečo nerobím? Tu som nejaký akože vysavač. Alebo akože čo? Holandsko. Toto je Holandsko. Hej. Jemine. Tu je Irán. No, a toto je... Jak sa to volá? Chile, že? Chile. Pretože sme v Chile, tak ideme do Chile, čo? Počkaj. Je z vodička. Toto je... Korea. A ja severná, no. Ja teraz rozmýšľam, čo to je. Lebo ja viem, že to bola akože Severná Korea. To mi si to neverte, ale ideme si to overiť Litvou. Vidíte, to je Litva. Aj keď je to Litania, ale po slovensky je to proste Litva. Takže je to Litva. A ďalšia vlajka. Malé divie. A ďalšia vlajka, ktorú už poznám, a to je Kazachstán. 44, guys. Máme 44 vlajok. Takže tu sa môžeme aj takto teleportovať. Candy. Opa! Jaj, sem ma poslal Santa. Zoberieme aj Andoru. A ideme asi do džungle. Čo mám teraz robiť? Go to Santa. OK, takže keď mi dá, takže teraz môžem ísť za Santou. A to ideme aj urobiť. Guys. Dajme quest. A má pre mňa darček. Som zvedavý, čo to bude. Tak on mi dal doslovne, že prskavku. Lotyšsko. A toto je to ja aj tak to nie je Monako. To je... Neviem, jak sa to volá, ale videl som to. Singapur. Kam ja som inako... Ja debil som si... Tak ja som si mal naložiť jedlo a ja som to zabudol. Tak ja som Guys, koľko máme? 47, tie 3 už dáme. Malta. Bielorus... to je Madagaskar. Kamo,
Tu je nejaké Cook Island. VHI Cook Island. Asi Island je Cook. Bo Island robí Cook. Že varí proste. Kostarika. Guys, a to máme našu 50. Ľudia, ak sa vám video ľúbilo, hoďte tam like, odber, zazdieľajte to aj vašemu kamošovi a my sa uvidíme na budúce. Takže čau.